Ahojte všetci, v krátkosti písali ste si to, aby som vám vysvetlil, na čom teraz pracujem, ako vyzerá nový indikátor, ktorý máme, teda Trade Helper, určitý pomocník na otváranie obchodov a tradeov, založený priamo na algoritmických funkciách, takisto tam snažím sa využiť niečo v rámci market structure, všetko si ukážeme následne v tomto videu. Chcel by som len upozorniť, že vlastne teraz je ten indikátor tzv. In progress, je stále vo vývoji, stále sa tam niečo mení, stále sa tam niečo aktualizuje, avšak vzhľadom na mnoho reakcií na moje stories, kedy ste sa zaujímali vlastne o čo sa jedná, tak vám chcem troška priblížiť, aká je vízia tohto indikátora, ako má fungovať, s akým účelom vytvorený a to všetko. Hej? Čiže začneme úplne v jednoduchosti. Prečo vôbec venujem čas vývoju takéhoto indikátora? Je to z toho dôvodu, ako ste si všimli posledné videá na mojom YouTube. Snažím sa, aby ľudia, ktorých máme u nás v skupine alebo celkovo okolo mňa, pochopili lepšie technickú analýzu a aby mali nejakú nápovedu, hej, lebo v podstate tí ľudia si nemôžu so mnou volať 24/7, ja si mi 24/7 nemôžem sedieť za grafmi, čiže chcelo to nejakú technickú pomôcku, ktorá bude môcť s tým daným človekom, ktorý má problém orientovať sa v základnej technickej analýze, aby tu bol nejaký pomocník, ktorý tu bude 24 hodín, 7 dní týždni. Hej, čiže toto bola taká prvotná vízia toho indikátora, prečo ho aj robím. Máme viacero indikátorov, ktorí slúžia práve na manual trading, ale samozrejme tým, že viacero vecí u nás v skupine automatizujeme a celkovo sa na trading pozeráme aj takým poloautomatickým alebo plne automatickým riešením, tak to chcel nejaký špeciálny indikátor, ktorý sa bude dať pripojiť napríklad na MetaTrader a bude sa dať obchodovať s ním či už poloautomaticky alebo plne automaticky v rámci Forexu, alebo tak ako používame teraz rôznych botov práve na CryptoMarket, aby v tom danom štádiu bolo možné toho robota vlastne pripojiť aj na kryptoburzu. Hej? Čiže toto už máme napríklad spracované u nás, ako prepojiť TradingView priamo s nejakou kryptoburzou, ako je Bybit alebo Binance. Hej? To sú všetko veci, ktoré historicky vidíte aj na mojich profiloch a tak. Poďme sa teda zamerať na ten indikátor a to, čo si k tomu povieme. Čiže prvá vec je pridanie si indikátora. Naschvál, ako v predošlých videách, aj teraz tu mám burzu OKX, ktorú bežne nepoužívam, je to len preto, aby som tu nemal nič iné na grafe a aby ste vedeli, ako funguje iba čiste ten daný indikátor, aby tu neboli nejaké nákresy alebo niečo odo mňa. Hej? Čiže prvá vec, keď ho zapnem, čo sa stane? Otvorí sa mi automaticky strategy tester, čo znamená nejaký backtesting. Ten backtesting môžem mať iba na posledných týždňoch a mesiacov, proste nejaké časové obdobie, ktoré mi priamo určí TradingView. To vidím, ako by tá stratégia vyzerala teraz. Hej, profit factor, v podstate, kebyže zoberiem v danej situácii každý typ od toho trade helpera, tak by som v podstate bol v pluse nejaké 1,6% a išiel by som v podstate do strany, hej. Čo znamená, v tomto prípade stále je to lepšie ako niektorí tradery, ktorí proste pália jeden trade za druhým, avšak my pochopiteľne budeme hľadať nejakú situáciu, nejaké nastavenia, ktoré z dlhodobého hľadiska budú dobré. Preto vlastne každý, kto má vyšší program u TradingView, môže používať aj tzv. Deep backtesting, kedy na tie dáta sa viete pozerať napríklad túto z ročnej perspektívy. Hej. Prvá vec, čo si musíte vyhodiť z hlavy, je to, že samozrejme každý nováčik, ktorý prichádza do nejakého trhu v rámci tradingu, si povie, OK, ja chcem mať jednu stratégiu, ktorá bude platiť vždycky v bull markete, v bear markete, v sideways markete, jedno nastavenie, ktoré bude na všetky páry, na všetky trhy. Hej, to je blbosť, ktorá neexistuje. Pokiaľ budete chcieť automatizovať tieto veci, hej, tu sa môžete pozrieť, že z hľadiska posledného roka 2023-2024, kebyže používam tieto nastavenia stále bez nejakého manuálneho zásahu, že ja si vyselektujem, ktoré tie dané obchody budú dobré, tak by som išiel do straty. Čo je super vedieť, že táto stratégia by nemala zmysel z dlhodobého hľadiska. Zase, keď sa pozrieme na to krátkodobé hľadisko, tie výsledky sú lepšie, avšak stále nie sú vôbec ideálne. K čomu sa vlastne dostaneme neskôr.
Dôležité, čo je, aby ste si zobrali z tejto prvej fázy videa, je to, že tento indikátor, respektíve táto stratégia obsahuje live backtesting. Nemusíte si písať každú otvorenú, zatvorenú pozíciu, vyklikáte si jednotlivé nastavenia a TradingView vám priamo povie, že či tie nastavenia sú z dlhodobého hľadiska pre váš trading dobré alebo nie. Čo znamená, pokiaľ bereme manuálny trading, ako som hovoril, to sú tie ďalšie indikátory, kde tieto veci, ktoré tu uvidíte, sú ukázané aj na tom grafe. V tomto indikátore, respektíve stratégie, sú ukázané iba tie signály, návrhy na otvorenie obchodu, čo je dôležité porozumieť tomu. Taktiež tie ostatné indikátory, ktoré sú určené na manual trading, neobsahujú priamo tento live backtesting. To obsahuje táto stratégia a je možné si tam vyklikať rôzne stratégie z tých indikátorov na to, aby ste si vedeli otestovať tú stratégiu v praxi na jednotlivých pároch, na jednotlivých časových úsekoch. Hej, čiže poďme sa na to pozrieť, ako vyzerá ten indikátor. Ja si schovám teraz, alebo dám si takto menej ten live testing, povedzme OK, tak idem na 5 minútovky na Bitcoin. Pozrieme sa, ako táto stratégia by bola dobrá. 5 minútovka na Bitcoine, chvíľu to potrvá. A potom si ukážeme, ako tú stratégiu napríklad môžeme optimalizovať a môžeme prispôsobiť. Či budeme si musieť počkať? Hej, teraz keď sa pozrieme na 5 minútovka, OK, táto stratégia nemá moc zmysel. Hej, a tu si vieme hneď pozrieť aj čo sa udialo v rámci tých tradeov, takisto v list tradeoch si viem hoci kde zakliknúť na hociaký trade, ktorý bol exekuovaný, potom si viem dať napríklad replay, aby som sa pozrel na tú danú situáciu, čo sa vtedy dialo a viem si takto analyzovať spätne celú tú stratégiu, čo je z dlhodobého hľadiska veľmi podstatné, hlavne ak hľadáte nejaké súvislosti na niektorých pároch, povedzme z dlhodobého hľadiska, aby ste tú činnosť vedeli automatizovať. No a teraz ja to zdám pomalšie, takisto tým, že natáčam, tak všetky tieto úkony v podstate berú viac času. Hej, a takto by vyzeral napríklad ten daný trade, s tým, že takto by si to mali aj ukázané na tom grafe. Ďalšia vec, čo chcem podotknúť, ja som pripojený cez VPN-ku, lebo TradingView vo Vietname je napríklad blokovaný, hej, čiže ja si nemôžem teraz dovoliť pracovať bez VPN-ky, čo spomaluje taktiež aj ten backtesting, aj ten live testing, všetko budete mať v podstate rýchlejšie. Dobre, dáme preč ten replay mode, vrátime sa naspäť do toho overview, ktorý nám bude signalizovať to a teraz si povedať, OK, ale ten indikátor nefunguje, máš tam minusové hodnoty, blablabla, dlhodobo ideš minus. Hej, to je správne, hej. Čo s tým ale ja viem spraviť je to, že tu mám veľmi veľa nastavení, veľmi veľa kombinácií, ktoré ja viem otestovať. Momentálne je tam viac ako 1000 kombinácií, ktoré kebyže chcete otestovať na jednom časovom úseku a jednom páre, tak vám zabere veľmi veľa času. Z toho dôvodu máme aj nejaké dobré nastavenia už archivované, či už v rámci schoolu, alebo budeme mať aj v rámci akadémie, ktoré sú pre FGU VIP members. A takisto to budeme dávať aj do Discordu ľuďom, ktorí majú prístup k týmto indikátorom, aby nemuseli tráviť hodiny času hľadaním týchto nastavení, ale každý z nás, keď nájde nejaké dobré nastavenie pre daný pár, daný časový úsek, tak ho vyzdieľa, jednak aby sme tie činnosti vedeli automatizovať a prípadne prípadne aby sme vedeli si v rámci toho navrhnúť aj nejaké lepšie trading setupy, alebo respektíve trading setupy máme už navrhnuté na základe Elliotových wave, toto by malo slúžiť iba nejaké confirmation, nejaké potvrdenie na vstup do tradu, hej. Je dôležité zase brať to tak, je to nejaká technológia, je to nejaký set algoritmických nástrojov a slúži to iba na potvrdenie k mojej trading stratégii. Alebo prípadne OK, viem si nájsť dlhodobo úspešné setupy toho indikátora, nastavenia toho indikátora, tak aby to bolo dlhodobé úspešne v priebehu povedzme 3 až 5 rokov a na základe toho sa môžem odrážať, že to viem automatizovať na svojej kryptoburze a prípadne na to zapojiť nejaký copy trading alebo prípadne v budúcnosti, čo plánujeme, čo už máme v štádiu rozrobeného, že sa tam bude dať pripojiť aj ten MetaTrader, čiže vy budete mať tú možnosť jednak plne automatizovať si
forexový trading prípadne, ale druhá vec, na čo si myslím, že ten indikátor je vhodnejší ako na plnú automatizáciu, je poloautomatizované riešenie. To znamená, nájdem si dobré nastavenia, následne si to pripojím či už na kryptoburzu alebo MetaTrader, určím si tam časy, to vám ešte ukážem, kedy sedím za počítačom a tradujem, aby mi to automaticky otvorilo pozíciu, dojde mi upozornenie, mám otvorenú pozíciu, následne sa pozriem, spravím si technologickú analýzu a buď tú pozíciu uzavriem, alebo ju nechám otvorenú, prípadne ju prispôsobím. Hej, zase je to skvelá pomôcka, avšak určite treba vždycky brať určitú zodpovednosť za každý jeden krok, ktorý robím a nikdy sa 100% nespoliehať na nejakého človeka alebo nejaký názor alebo niečo. To vám hovorím stále vo všetkých videách, majte svoju vlastnú hlavu a používajte pomôcky, nespoliehajte sa na 100% iba na jednu vec. Dobre, poďme k téme, hej, čo tu máme, hej, taký klasický náčrt, ja to teraz odškrtnem. Máme tu otváranie pozíc, ktoré je na základe zlomenia trendliny. Hej, to znamená, máme nejaký klesajúci trend, príklad, zrazu máme potvrdenie, že ten klesajúci trend sa prebil smerom navrch, vtedy je vhodná doba na otvorenie pozície. Jakmile si to zaškrtnem, tak tuto mi vybehne zase ten graf. Ja tam môžem pridať aj možnosť otvárania pozícií v prípade, že na pozadí ten daný indikátor on si zoberie momentálnu štádiu, formáciu sviečok, formáciu určitých indikátorov, porovná to s niekoľkými tisíc sviečkami dozadu, kde vznikli podobné situácie a povie mi, OK, teraz je dobrá šanca na otvorenie pozície alebo nie. Čiže môžem si zapnúť aj to do toho, alebo si môžem vybrať iba jedno riešenie. Hej, nemusím používať obidve. Toto je vlastne riešenie, kedy sa otvárajú primárne tie pozície. Vždycky to troška trvá, kým to preráta. Si zaškrtnem teraz obe. Čo ma potom ďalej zaujíma? Tak tuto máme rôzne indikátory, ktorým my vieme vyfiltrovať tie vstupné pozície. To znamená, že pokiaľ ja chcem vstúpiť iba v rámci EMA trendu, zaškrtnem si EMA trend. Pokiaľ ja chcem vstúpiť iba v rámci, čo ja viem, MACD trendu alebo iba v rámci divergencií, tak si zaškrtnem k tomu ešte aj divergencii. Ja naschvál počkám, nech to načíta ten graf na pozadí. Hej, teraz vidíte, že tieto nastavenia, kebyže používam otváranie obchodov na základe pozícií, prelomenia trendliny a takisto AI signálov a dám to iba podľa EMA tradu, tak z dlhodobého hľadiska, respektíve z toho strednodobého, lebo dlhodobé by som bral deep backtesting, ale povedzme si, že v poslednej dobe by som išiel konzistentne do pulsu, kebyže berem každý jeden tento trade. Hej, zase môžeme si povedať, OK, chcem tam pridať ešte RSI divergencie. Prečo poviem chcem tam pridať? A chcem tá situácia, aby otváral obchod, keď EMA trend bude, alebo keď bude divergencia. Prečo? Alebo. Tu máme logickú príležitosť a máme tu možnosť otvárať OR, čo znamená jedno alebo druhé, alebo tam je logická operácia AND, čo znamená jedno aj druhé. V tomto prípade by sme otvárali pozície teraz iba keď tam bude možnosť v rámci EMA trendu a možnosť v rámci RSI divergencie, lebo tam mám AND. To znamená, že tieto dve skutočnosti by tam museli byť dohromady. Hej, a v tomto momente už vidíme, že sa nám počet tradeov zredukoval, ale máme 100% úspešnosť na tých tradoch, hej, ale sú to dva trady. Za mňa, keď robím backtesting, ja sa snažím mať aspoň 500 obchodov na ten backtesting, aby som mal nejaké reálnejšie data. Veľmi sa mi nepáči, keď niekto backtestuje nejaké veci a má tam čo je 10, 20, 30 obchodov. To vôbec nezohľadňuje ten daný market, vôbec nezohľadňuje uplynulé veci. Ja som za to testovať niekoľko rokov a testovať viac ako 500 pozícií. A k tomu sa ešte dostaneme neskôr. Čiže tuto máme pri každej možnosti máte vysvetlené, čo sa deje. Hej, čo sa v rámci toho checkboxu udeje. Je to z toho dôvodu, aby ste mali takú rýchlu nápovedu a nemuseli sa pýtať tie základné otázky. Samozrejme, pokiaľ niekto bude mať nejaké otázky, máme na to School, máme na to pripojený Discord, kde komunikujeme a kde všetky tieto veci spoločne riešime. Hej.
Ďalšia vec, ja si teraz odškrtnem všetko a dám si OR z toho dôvodu, aby som tu mal čo najviac pozícií potváraných, aby sme mali väčšiu vzorku dát. A teraz vám ukážem ďalšiu funkciu, ktorú toto napríklad ponúka. Hej, a to je horizontálne supporty a rezistencie. Máte zase na výber, môžete otvárať pozície iba vtedy, keď sa nachádzame napríklad, pokiaľ budete longovať, hej, tak budeme longovať aj rezistencie, lebo chceme longovať breakout. Môžeme si zaškrtnúť tým pádom breakout. Pokiaľ chceme na rezistenciách skôr otvárať tie shorty a chceme tým pádom držať nejaký trend, zase máme tu možnosť zo všetkých tých nastavení, ktoré si navolíme a podmienok, vyfiltrovať iba obchody, ktoré budú na základe trendu. Vzhľadom na to, že toto používa naozaj veľmi pokročilé prerátávanie na pozadí, hej, tak z toho dôvodu aj to načítavanie tých daných možností trvá oveľa dlhšie. Každopádne tieto horizontálne supporty a rezistencie momentálne ešte nie sú k dispozícii v tom danom indikátore, ktoré majú ľudia k dispozícii. Je to z toho dôvodu, že stále na tejto funkcionalite pracujem a ako vidíte, naozaj to otvára veľmi málo obchodov. Hej. Čiže to momentálne vypnem. Ďalšia vec, s čím sa tu dá experimentovať, je risk reward ratio. Hej, môžete si porovnať, napríklad risk reward ratio dám teraz 1:3. A môžem si tým pádom porovnávať graf. Hej, čiže teraz vidíme, že tá krivka vyzerá úplne ináč. Hej, môžem si tam dať napríklad 0,5, lebo tu môžete zadávať aj desatinné možnosti. Môžete sa s tým hrať, môžete experimentovať. Z toho strategy testera vy si dokážete vyexportovať každý jeden trade, napríklad čo som ja spravil, k tomu sa ešte dostaneme. Ja som dal súpis toho backtestingu za posledné 3 roky ChatGPT, využil som tým pádom AI, aby tie nastavenia optimalizovala a na základe toho som tie data upravil, hej. 0,5:6. Je to už veľké risk reward ratio, veľký rozdiel, ale zase sme na 5 minútovkách a tým pádom tie výsledky môžu byť lepšie, horšie, nevieme, hej. Zase hodíme si tam iba tú trend lineu. Občas to vyhodí presne takúto vec a to je timeout. Je to z toho dôvodu, keď tých prepočtov robíte veľmi veľa, v krátky časový úsek, zase záleží od toho, aký TradingView program máte. Hej. Niektoré programy na tom TradingView, ktoré sú tie základné, majú ten prepočet iba na 20 sekúnd. Ten, čo používam ja, má iba na 40 sekúnd. Sú potom ešte rôzne programy, ktoré sú na povedzme 60 sekúnd. Teraz mi to načítalo. Čo ja viem, dám k tomu VWAP. A už mi to zrovna načítalo predtým, než som to odklikol. Skúsim to odkliknúť späť, či si to pamätá. Hej. A teraz sa môžeme pozrieť, že ten graf vyzerá zase úplne ináč. Samozrejme, ako hovorím, toto je vec, ktorú si potom môžete takto nechať zapnutú, môžete si preklikať x párov, nájsť tam nejaké súvislosti pár, na ktorom časovom úseku a páre vám to funguje. Je dobré sa pozerať na dlhodobé hľadisko, plus nejaké presety, nejaké prednastavenia máme aj u nás spísané. Ďalšia vec je nastavenie alertov. Tým, že sa bavíme o tom, že tento indikátor primárne má slúžiť na nejaké odosielanie signálov na otváranie pozícií, kde vy už vyhodnotíte, či tú pozíciu chcete zachovať alebo či ju chcete ukončiť, prípadne si backtestujete v rámci deep backtestingu dlhé časové obdobie a napojíte si to na trading botov, tak ako máme niektoré tieto páry napojené aj my, tak v rámci toho tam posielate nejakú správu. S tým, že my sme chceli zredukovať počet alertov, lebo v podstate sme potrebovali alert na otvorenie longu, na otvorenie shortu, na uzatvorenie longu, na uzatvorenie shortu. Hej, to boli 4 alerty v podstate na jednu danú funkciu. Teraz nám stačí jeden alert, avšak tie kľúčové slova, čo sa vtedy deje, zapisujeme priamo sem. Čiže to mám takto tu. Tým pádom ja keď si tu nastavím alert, tak tuto mám niečo také, že strategy order alert message a toto sa mi vyplní zrovna do nastavenia toho indikátora. Hej, čiže
pokiaľ sa bude otvárať long, tak namiesto toho sa mi vyplní long, pokiaľ sa bude otvárať short, zase short, hej, close long, close short. To si môžete zmeniť a uložiť, hej. Ďalšia vec je, že pokiaľ vy automatizujete nejaké riešenia a napríklad niektorí brokery alebo povedzme nejaké challenge majú vyslovene zakázané používanie automatických nástrojov na trading, tak potrebujete tam zadať niečo, kedy poviete tomu systému, že OK, chovám sa ako človek. To znamená, že máte nejakú doobednú smenu, hej, povedzme mám od polnoci, ale môžem si dať, že robím od 7 do 10, potom mám obedovú pauzu a potom idem od 11 od 17 do 17. Takisto je to v časovom pásme Slovensko-Česko, je to tam predefinované, dá sa to zmeniť. A teraz ten Trade Helper bude otvárať nové pozície iba v tomto čase. Bude posielať alerty na zatváranie pozícií v hociakom čase, je to z hľadiska bezpečnosti, viete si to vždy obhájiť tým, že OK, ja som sa v noci zobudil a bol som na toalete, hej, a zatvoril som pozíciu, proste vždy sa to dá obkecať. Čo sa nedá obkecať je, keď otvárate v kuse 24 hodín 7 dní v týždni tie pozície. A ďalšia vec, ešte sa k tomu dostaneme, je to, že to slúži takisto na optimalizáciu tradingu, hlavne teda pri forexových pároch máte v určité dni, v určité hodiny pravidelne nejaké novinky, ktoré ovplyvňujú ten market. Takisto v rámci krypta tá sobota, nedeľa nebýva úplne ideálna v rámci volatility, tak si to viete zaškrtnúť, odškrtnúť preč, kedy sedíte za tým počítačom, kedy nie, môžete si tam dať voľný. Ja to teraz prehodím takto naspäť, hej. Na konci videa ja vám ukážem, ako som práve toto využil na to, aby som dlhodobo našiel dobré výsledky práve na tom Bitcoine. No a potom tu máme supporty rezistencie, hej, teraz nám to bere supporty a rezistencie na 5 minútovkách, lebo sme na 5 minútovkách, hej, ale ja si tam môžem dať supporty a rezistencie na hodinovky a brať posledných 24 hodín, aby mi to bralo na rozpoznávanie supportu a rezistencie a tým pádom v rámci toho budem otvárať a zatvárať obchody iba na hodinovej, teda na 24 hodinovej sviečke, keď máte zatvorenie close, hej, tak v podstate tak nejak sa bude formovať na tých menších časových úsekoch support a rezistencia, hej, čiže môžeme si to tu tiež takto odškrtnúť, nech tam je viacero dát. Tak, potom ďalšia vec, čo môžete, tak môžete zmeniť ako keby senzitivitu supportov a rezistencií, hej. Toto všetko sú už potom ďalšie nastavenia, ktoré súvisia s indikátorom, vstupné parametre a tak, to máme detailnejšie vysvetlené potom u nás. Toto je len taký základ, hej. Čiže v krátkosti viete, ako tento indikátor funguje. Poďme sa pozrieť teda na to, čo máme u nás. Hej. Napríklad ten Bitcoin, keď som bol na tých 5 minútovkách, tak tuto vyslovene boli nejaké nastavenia, ktoré som našiel. Tu je ešte stará verzia toho indikátora. Hej, ale v podstate, keď si dám 5 minútovky, EMA, RSI, divergenciu OR, hej, takže si dám 5 minútovky, EMA, RSI, divergenciu 0,5 a 3, 0,5 a 3. Toto tam vypneme, funkcionalita tam bola OR. Hej. Uvidíme ako krátkodobé, ale keď sa pozrieme na ten deep backtesting za vlastne 2,5 roka, hej, tak konzistentne tieto nastavenia išli do plusu, aj keď tuto vidíme veľké skozy. Hej. A práve tie veľké skozy som chcel eliminovať, hej, teraz vidíte, že napríklad v poslednej dobe by tieto nastavenia boli v celku fajn, kebyže ich používam.
Hej, ale samozrejme, pokiaľ by ste nastúpili tu, tak máte veľký skos, hej, preto ja som taký ako v celku skeptický, keď niekto publikuje tieto screeny backtestingu a sú zelené, hej, lebo ako je dobre si uvedomiť, že idete teda od začiatku do konca ste v pluse, ale povedzme kebyže nastúpite niekde tu a začnete tú stratégiu používať tu, tak idete do drawdownu cca 22%, hej, a potom sa vrátite na break-even a vlastne keď sa pozrieme na ten dátum, tak toto môže byť aj pol roka, hej, a to je dôležité si uvedomiť, že my vlastne chceme eliminovať tieto poklesy. Tuto je list tých backtestov, ktorý som tam pridával a čo môžeme spraviť. OK, jak som hovoril, ja som používal AI na to, aby som zanalizoval tie trady a vlastne AI mi vypísalo, že útorky, soboty a nedele by som nemal tradovať, že by som mal tradovať medzi 10. a 21. hodinou, hej, a vlastne z toho vzniklo to, že keď sa pozriem, tak ten drawdown už tam nie je 22% ako pôvodne bol, ale ten drawdown je tam iba 13%, hej. A ten graf vyzerá lepšie, lebo v podstate ide hore do strany, hej, tuto máme nejaký prepad, OK, zase cca pol roka to môže byť, alebo 4 mesiace, keď sa na to pozriem, zase idem do strany, zase zoberiem úspešné trady do strany, úspešné trady do strany, úspešné trady. A takto by to malo vyzerať, hej, podľa mňa. Čiže je dobré používať na tie výsledky aj AI a je dobré sa inšpirovať, máme tu veľa vecí, hej, máme tu aj forexové páry, ako som hovoril, máme tu povedzme niečo málo v rámci zlata, 5 minútovky, 10 minútovky. Hej, čiže akože v rámci toho máme tu rôzne presety, ktoré si takto zdieľame v rámci tých nastavení, aby to nebolo náročné hľadať. Toto som vám chcel ukázať, lebo v rámci stories vám to takto vysvetliť nedokážem, ale nemôžem, hej, je tam naozaj na to krátky čas. Tieto YouTube videá a tieto prezentácie som zvolil práve preto, aby ste vedeli, na čom pracujem, ako to vyzerá. Môžete si sami povedať, či vás niečo takéto zaujalo alebo nie, či by vám to vedelo pomôcť v rámci vašeho tradingu, hej, lebo vlastne toto je určitá pomôcka, je to nejaký návrh na tie dané pozície, hej, že keď si to zoberiete. Tak tu máme napríklad jeden úspešný trade a tu máme stop loss, hej, ale máme 1,3, to znamená, že vlastne 0,5 a 3, to znamená 1:6, máme risk reward ratio v tomto prípade, čo je v celku si myslím, že fajn, hej, lebo v podstate aj keď by som zobral tento long a následne by som zobral tento close, tak stále som ešte v pluse, hej. Čiže a o to ide, mať nejaký risk management, mať nejakého pomocníka, ktorý so mnou sedí 24/7 pri grafe, ideálne, aby som toho pomocníka vedel napárovať aj na burzy, ktoré používam, aby v ten moment, keď je to fajn, otváral pozície a v ten moment, kedy si odskočím na kávu a prípadne nesedím za tým počítačom, aby tú pozíciu uzavrel, alebo keď spím, hej, ale samozrejme na to sú ešte nejaké bezpečnostné veci, ako napríklad stop loss a tak, ale ďalšie veci, ktoré budeme prirábať do tohto indikátora je napríklad automatický break-even, pokiaľ sa dostanete na určitú hranicu, aby vám posunulo ten stop loss práve na tú zónu toho vstupu do toho marketu a je to z toho dôvodu, že ako sme si všimli, tak napríklad na fundovaných účtoch je to, že sa vám narátava tá strata do nejakého maximálneho lúzu a tým pádom vy, keď idete čo je z 0 na 5%, potom idete na 0, potom idete znova na 5% a potom na 0, tak dvakrát ste odpísali 5% a odpíše vám to účet, hej, čo je akože nonsense, preto si napríklad chránime niektoré pozície, jakmile idú v našom smere break-evenom v pluse, hej, ale to sú všetko veci, ktoré vlastne do detailov preberáme aj tie indikátory, všetky tieto bezpečnostné veci a tak už v rámci jednak challenge, ktorá je postavená na využitie našich indikátorov. Tá challenge je na to, aby ste sa hecli a naučili sa používať tieto indikátory v praxi. No a potom majú ľudia u nás v VIP, ktorí si niekedy v minulosti, keď ešte naša skupina bola otvorená, zakúpili prístup a tým pádom od tej doby zadarmo získavajú všetky novinky odo mňa. Nepýtam si o nich nejaké extra peniaze, proste to pre nich bol one time invest, hej, a myslím si, že od tej doby dostali strašne veľa hodnoty, lebo netušili, že niekedy budú automaticky trading boti, ktorých používame teraz v bežnej praxi a mne napríklad platia cestovanie a celú réžiu v zahraničí, čo keď si pozriete tento YouTube kanál, tak tam uvidíte množstvo videí napríklad z Ázie
A takisto aj tieto indikátory, ktoré plánujeme v budúcnu viac atraktívniť preto, aby boli automaticky využiteľné, momentálne nám pomáhajú. Nielen tento indikátor, ale aj všetky ostatné nám pomáhajú orientovať sa v trhu a na tom markete, lebo napríklad ja si môžem prepnúť tuto na indikátory a toto sú napríklad všetko indikátory, ktoré ste mohli vidieť práve na YouTube kanále predtým, kde už tie jednotlivé stratégie sú vizuálne vyobrazené v praxi a teda tieto indikátory, hej, keď už sa pozriem napríklad na tú danú divergenciu tu, hej, tak otvoril by som long, ale vidím, že tam je bearish divergencia, tak by som si dal ten stop loss niekde vyššie, ale to už nie je automatizované obchodovanie. To už je to, čo hovorím, že tí ľudia, čo majú celý komplex týchto indikátorov, tak to v praxi vedia využiť aj na to, hlavne aby tradovali manuálne a mali všetky tieto informácie a toto je v podstate taká nejaká zostava, ktorú ja momentálne používam v rámci tradingu. Všetko je to na základe určitých algoritmov v pozadí, ktoré sa dajú využiť. Nie je to nejaká brutálne extra výhoda, ktorú by sme mali oproti iným ľuďom. Tieto indikátory si viete poskladať sami, viete si ich vyhotoviť, nie je tam nejaká mágia za tým. Hej, občas len stačí, keď sa pozrete na to, čo máte pred sebou a tieto všetky dané veci dokážete efektívne pospájať do niečoho, čo vám príde zrozumiteľné. Chápem, že vám to v prvom momente, pokiaľ nemáte detail tých všetkých interných videí, ktoré k tomu máme, nemusí pripadať úplne zrozumiteľné, ale keď sa na to pozriete, tak základnú technickú analýzu vám tie indikátory robia v reálnom čase a vy sa viete teda rozhodnúť, ako s tým vynaložíte a či tieto nástroje budete používať, či vám to dáva zmysel. No a dokonca, ako sme si povedali, teraz už tam je aj tá funkcionalita toho, že tie jednotlivé nástroje dokážete spätne backtestovať v reálnom čase, pozrieť si jednotlivé výsledky tých backtestov, nastavenia. Hej. Otázka, či sa to dá použiť na Forex, tiež pravidelne dostávam, hej, tu si môžete pozrieť, ako to vyzerá. Hej, čiže áno, tieto stratégie, veci a všetko sú uplatniteľné aj na krypto, aj na Forex, treba sa s tým len vyhrať a samozrejme treba mať troška aj open mind, lebo veľa začiatočníkov, to čo vám ja tu teraz ukazujem, nepochopí. Hej, toto sú veci, ktoré sú určené pre ľudí, ktorí už majú nejaké základné znalosti v rámci tradingu, ktoré už používajú povedzme nejaké základné veci a toto je full package, kedy dokážete sledovať všetky tie veci v reálnom čase na tom grafe a ten graf sa dokáže prispôsobovať tej danej technickej analýze, aby ste napríklad vedeli v rýchlosti reagovať na rôzne zmeny na trhu. Čiže pokiaľ vám to dáva zmysel, pokiaľ sa chcete porozprávať o tom so mnou, kľudne mi napíšte na tento Instagram, prizvučím to vždy ako všade. Prvá vec, veľa skamerov je na Instagrame, veľa ľudí sa vydáva za moju osobu, keďže som v tejto oblasti už dlhodobo úspešný. Hej, jedna zo skupín, ktoré sme mali kedysi otvorenú, bola jedna zo skupín, ktorá je skoro najdlhšie na trhu na Slovensku. Hej, takže ako v dnešnej dobe už ich máte strašne veľa a to je dôvod, prečo ja už sa úplne týmto veciam nevenujem, ale riešim skôr svoje veci. Každopádne pointa je, že vzniká na mňa veľmi veľa falošných profilov, ktoré vám píšu, aby ste investovali do rôznych projektov a tak ďalej. Vždy sa pozrite, že či v tom username, teda užívateľskom mene, ktoré vidíte tu, nie je nejaký preklep, to je základná chyba. Ďalšia vec, archívy, ktoré sú tu, tak siahajú naozaj do veľmi ďalekej minulosti u mňa, kedy si môžete pozrieť celý môj životný príbeh, ako som začínal, ako som opustil prácu, ako som začal cestovať. Hej, naozaj tu máte akože brutálne veľa informácií z toho pozadia, hej, dokonca aj veci ohľadom nemenovanej pandémie. No a tieto storieska väčšinou u fake profilov bývajú publikované v jeden deň alebo pár mesiacov vzad. Hej, to je ďalšia vec, ktorá by vám dala napovedať. Potom tu máme rôzne príspevky, na ktorých sa občas objaví nejaký komentár. Ako vidíte, v dnešnej dobe ľudia sú leniví, niečo si pozrú, ani tam nedajú like, ani tam nedajú komentár, ani nedajú subscribe, ani nič. Hej, je to jedna z vecí, kedy podporujete tých umelcov, aby sa ten obsah zobrazoval ďalej. Keď dáte niekomu like, je to síce zlaté, ale neposunie to dané video ako napríklad komentár alebo diskusia, uloženie a úplne najviac v dnešnej dobe je prezdielanie, odporúčanie niekomu.
Čiže takisto máte tu veľmi veľa príspevkov odo mňa, ktoré vám ukážu nejaké to pozadie môjho života, ukážu vám nejaké to pozadie môjho investovania, máte tam strašne veľa know-how, roky know-how, ktoré som takto v podobe týchto príspevkov dával ľuďom zadarmo. No a pokiaľ máte radi cestovanie a Áziu, tak v podstate si môžete pozrieť tuto je veľmi veľa reelsov, takisto ako na YouTube, kde nájdete rôzne videá práve z Ázie, rôzne cesty, kadetade, kde som bol. Čiže rozhodne, pokiaľ vás toto zaujíma, tak toto je moja cesta, toto je môj život, hej, a toto je v podstate to, čo už roky budujem a toto je to, čo mi prináša príjem na pozadí tréning botí, všelijaké proste tradingové nástroje, ako sú napríklad tieto indikátory momentálne, ktoré zlepšujú moju presnosť na tom danom markete, ktorí zjednodušujú kompletne všetko to, čo robím, celú tú časovú náročnosť a tak. Nie je to holy grail, nie je to nejaký svätý grál, ktorý by bol odpoveďou na všetko, vždy musíte vynaložiť nejaké úsilie, vždy sa musíte naučiť nejaké veci, vždy to musíte uplatniť v praxi, hej, nie je to niečo, čo iba zapnete a jedným tlačítkom a funguje a zrazu ste milionári, ako vám všetci scamery snažia tvrdiť online, hej, takže dávajte si na to pozor, niečo tak v krátkosti, čo som vám chcel ukázať a povedať. No a keď tak sa vidíme pri ďalších videách.